červené krvinky a to je čo? V živote som o tom nepočul. Topor? Áno, Elena? Máme problém. No, odo mňa si to nechytila. Ja mám len syfilis. Kvapavku nie. Zo všeobecne došiel list, že nám nebudú preplácať zákroky. Čože? Rozkroky? Pamätám si, že kedysi som tam volačo aj vkladal, ale teraz si za Boha neviem spomenúť, že čo. Čo som to chcel? Elena, moment. Ty chceš povedať, že my vlastne robíme zadarmo? Tak nejak. No ale toto takto ďalej nejde. Vítaj v realite, Topor. Ja ti hovorím, najlepšie je zdrhnúť do východného Nemecka a nechať všetko tak. No dobre, Elena. Ale čo si počne náš jediný pacient? Máš pravdu. Sral ho pes. Sral ho pes? Tak toto kebyže viem, tak sa ho v živote nedotknem. Fuj! Pán úradník zo zdravotnej poisťovne, prečo nám nechcete preplácať výdavky, čo? No tak napríklad preto, lebo nesplňate tie, normy. Nechcete byť trošičku konkrétny, Kocúr? No ale nech sa páči, tak napríklad, koľko máte pacientov? Jedného, ale za to veľmi ťažko chorého. Elena, ten pacient, ktorého sme liečili na nádchu, práve zomrel. Takže mu už klesla teplota? Definitívne. Aha, ak tomu dobre rozumiem, tak už nemáte ani jedného pacienta. A napríklad, máte vôbec sestru? Samozrejme, že máme, ale tu hráte vy, takže logicky tu teraz nemôže byť. To sa dá pochopiť. A možno, keby ste mi poskytli menšiu službičku? Topor, poď sem, niečo od teba chcem. Nie toto, Topor. Tak sa zdá, že jeden z nás sa bude musieť obetovať pre dobro veci. Jeden z nás sa s ním bude musieť vyspať. Rozumiem, Elena. Nechaj tak. Ja sa obetujem. Nie, myslím, že ja sa obetujem. Nie, Elena, ja som muž, nechaj to na mňa. Ja sa obetujem, Topor. Elena, Ja sa obetujem. Elena. Ja sa obetujem, Topor. Elena. Topor! Topor! Elena. Dobre! Pán úradník zo zdravotnej všeobecnej poisťovne. Dobre. Elena sa chce s vami vyspať. Dobre. No, všetko je tak, ako má byť. Kocúr je spokojný a aj ovca zostala celá. Čože? Dobre počujem, vy ste mali ovcu, ani kúsok ste mi z nej nedali. Viete, ako ja milujem ovce? Som urazený, odchádzam. Toto, že sa predstavuje. No, a teraz si už len nájsť pacientov. Už sme si jedného našli. Vážne? Ako? Vás. Viete, ja som spala s Toporom a on mi nepovedal, že má syfilis. A ja som mu zase neprezradila, že mám kvapavku. Áno, je to tak. Elena je strašná tajnostkárka. Áno, je to súčasť mojej povahy. No a keďže som spala aj s vami, tudli dom, máte aj syfilis a aj kvapavku. Elena, ty si strašná potvorka. Pozor, ešte som tu ja. Ja som vám neprezradil, že ja mám vírus HIV. No do pekla. No to by som snáď mala povedať ja, Topor, nie? Nie. Pretože najskôr som sa vyspal s vami a potom som sa vyspal s ním. Áno, je to tak. Aha, takže to znamená, že ententíky všetci majú všetko. Presne tak. Topor, daj mi 5. Fantastické.
moja pekná. Poď, poď, Janko, poď. Tak, tak. Už si bola niekedy na víne? Aký máš vzťah k rozmarínu, zlatá moja, čo? No šupky, šupky, poďme moja, poď pekne. Tak.